Našim cieľom je to, aby sme zachránili jedno obrovské územie, ktoré je územie areálu bývalých kasární. Už rok a pol sa snažíme nadviazať nejaký dialóg a diskusiu s mestom, ktorá nám nebola dopriata, ale my veríme, že to nebolo zbytočné. V podmienkach darovacej zmluvy, ktorou mesto dostalo toto územie, bola klauzula a článok, že územie má byť využité v súlade s verejným záujmom. A momentálny stav je taký, že to územie je predané v sérii verejných obstarávaní so stále znižujúcou sa cenou súkromnému investorovi. Na tomto území má výrazť benzínová pumpa, reťazec nejakého veľkoobchodu a bytová zástavba. Naša predstava bola, že na území väčšom ako 50% by vznikol verejný mestský park, to znamená nie len zeleň na 100% území, ale aj občianska vybavenosť, možná bytová zástavba, vyššia občianska vybavenosť, obchodno-administratívne priestory a hlavne priestory parku, relax, šport a voľnočasové aktivity ako pre mladých, tak aj pre seniorov. Momentálne v meste prebieha pripomienkovanie návrhu zmeny územného plánu a pripomienky bude možné odovzdať až do 15. decembra. Takže týmto vyzývame a prosíme všetkých, ktorí sú dotknutí a ktorí nie je jedno to, čo sa v našom meste deje. A chcel by som ešte zdôrazniť, že územie areálu bývalých kasární je územie, ktoré je väčšie ako 5 hektárov a je porovnateľné s historickým centrom a pamiatkovou rezerváciou Bardejova, takže my ho považujeme za veľmi cenné územie a jedno z posledných území v širšom centre Bardejova, ktoré sa dá meniť racionálne a nie len rýchlym predajom.